David. Nevidel ťa Kováč? Liezol som balkónom. Nechcel som riskovať, že ho stretnem. Tak si radšej riskoval, že si zlomíš nohu. Pre teba všetko. Je všetko v poriadku? Teraz už áno. Teraz, keď sme spolu, je všetko v poriadku. A čo tá nová práca? Ako tam bolo? Stretol som Klausa. Pracujem pre štát. Nič mi nemôže. Takže si v bezpečí? V bezpečí. To síce som, ale za akú cenu. Transporty budú pokračovať. Slováci ich budú vypravovať aj naďalej. A ústredňa židov sa len prizerá. Ja tomu nerozumiem. Sedia tam na svojich teplých miestečkách a namiesto toho, aby sa snažili pomôcť všetkým, myslia len na seba. To nemôžeš vedieť, David. Oni majú tiež všetci svoje rodiny. Nevieme, koľký z nich pomáhajú tajne. Nevyzerajú. Daj im ešte šancu. Aj tým ľuďom, aj tej práci. Vďaka nej môžeme byť teraz spolu.